Ty by si chcela ísť von? Ale Rapunzel. Pozri, veci krehká ako kvietok. Iba taký púčik, maličký. Preto z veže úniku už nie to. Ja viem. To vieš, tá veža si ťa stráži. Vedela som, že ten deň raz príde. Deň, keď odtiaľto chceš vyletieť. Viem, no dnes nie. Ale... Len dnes nie. Matka to vie. Matka to vie. Počuj, čo ti spieva. Vonku je svet tak zlý. Matka to vie. Čo na cestách číha. Celá kopa hrôz. Ja viem. Darebáci, pohyblivé piesky, kanibal aj had, o amor. Tiež obrovský hmyz, tesáky až strach, veď muži majú veľké zuby. Matka je tu, matka ťa vždy chráni, počúvaj, čo hovorím. Nerob drámu, veď máš mamu. Mama to vie. Matka to vie, uč sa len od matky, samú ťa čaká len pád. Slabá, stratená, zveriča odlečú, zažíva zožerú. To si celá ty, naivná a malá, ľahko vážna, prázdna jak mrám. A k tomu máš trochu tučné líca, to ti vravím iba z lásky. Matka pochopí, pomáha ti v núdzi, preto jedno prianie mám. Rapunzel? Áno? Už nikdy nežiadaj opustiť túto väžu. Áno, matka. Veľmi ťa ľúbim, drahá. Ja vás ľúbim viac. Ja ťa ľúbim najviac. Vždy si spomeň, kým sa dá len. Matka to vie. Papa, uvidíme sa čoskoro, kvietok môj. Budem tu.